Merčiak, Jakubík, šprintuje Hosa za pukom, ale aj Lenďák. Marián Hosa je hráč, ktorý veľmi dobre korčuluje. A možno je aj strelcom, pretože v 17. minúte, 16. minúte a 15. sekunde mladý Marián Hosa otvára skóre štvrtého finále. Tu sa na to pozeráme ešte raz. Ideálna prihrávka voľne postavenému Mariánovi Hosovi, ktorého zabudli Košičania prikryť. A Hosa dáva prvý gól v dnešnom stretnutí. Po vzájomnom súboji týchto dvoch súperov v tejto sezóne je to už šiestý gól Mariána Hosu do košickej siete. Gól nesmierne dôležitý. Od 16. minúty a 15. sekundy vedie Dukla Trenčín vo štvrtom finále 1-0 zásluhou Mariána Hosu. Marián Hosa, ktorý vstúpil na extraligový ľad len v tejto sezóne, sa ukazuje ako obrovský talent slovenského hokeja. Vynikajúco korčulie, dokáže hrať aj telom, nemá strach púšťať sa do osobných súbojov a navyše je aj výborným strelcom. Asistentom pri prvom trenčianskom góle Vladimír Vlk. A Vladimír Vlk je pripravený na striedačke. Počkáme si na prerušenie hry, áno. Zakázané uvoľnenie, takže...